Dobrý deň, zdravím všetkých, to je Jožko Čaplár, bol som v Hemedexe a bolo to fajn. Ideme na divný zvuk. Poďme. Divný zvuk znamená, že vy si vyžrebujete z nášho klobúka niečo, nejakú tému, ktorú zvukovo napodobníte. Aha, takže ja sa budem hrať na zvukára. A trebárs, áno. Aby ste si to vedeli predstaviť, kým si vyžrebujete, tak si vypočujte, ako to robil Ľubo Pavlovič. Ľubo Pavlovič to robil tak, to robil koktajúceho klauna. Vrtol krtko, krtka, vrtko, do ňoho vrtka. Nevrtaj ty vrtko, vrtka, vraví vrtko, vrtka, krtka. Áno, mohlo to dopadnúť aj inak, keby sa bol zakoktál. A v tejto chvíli si Jozef Čaplár zo Slovenského hľadiska, pardon, z ústavu, vybral, čo ste si vyžrebovali. Ja som si vyžreboval takého chlpatého, veľkého, zachrypnutého Bernardina. Čiže vy máte robiť veľkého, chlpatého, zachrypnutého Bernardina, tak to som strašne zvedavý inak. Zvukov ho treba napodobniť, aspoň dajme tomu, keď sa k nemu túli jeho pán a potom môžeme dať, že je strážca ten Bernardín. Takže najprv túlenie, ako môže robiť Bernardín, ktorý sa túli k svojmu pánu. Veľký a zachrypnutý. Veľký a zachrypnutý, áno. Veľký a zachrypnutý Bernardín, ktorý sa túli k svojmu pánovi alebo paničke. No tak možno robí niečo také ako... Ale to už zožral. Svoju paničku. No, taký dobre, veľký pes, kto vie, čo tam robí. Dobre, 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 dobre. A teraz... Ten, čo stráži. Áno, ten, čo stráži. Toto vážený bol Bernardín Tuberák, fajčiar bol.